Dobrý deň, pri telefóne Snobková. Počujeme sa? Áno. Zdravím vás. Ja som brokerom z partnerskej spoločnosti Airnefix. Naša spoločnosť sa zaoberá obchodovaním na burzách a medzinárodných trhoch. Máte nejaké skúsenosti alebo vedomosti z tejto oblasti? Nemám také skúsenosti. No a to vôbec nevadí, keďže spolupracujeme s klientmi aj bez skúseností. Ja vám ale ponúkam za vašu spoluprácou priemerný mesačný profit od 15 do 25%. Čo si myslíš, že by mohlo byť pre vás zaujímavé? Čo poviete? Z akej sumy? Tak u nás to môže vyskúšať už od 200 eur. Čo si myslím, že naozaj nie je nejaká horribilná suma oproti iným spoločnostiam, kde vyžadujú oveľa vyšší ten minimálny vklad. S tým, že ešte v tomto mesiaci vám dokážeme aj poskytnúť tzv. Bonus od 20%. V podstate ešte od nás dokážete dostať 40 eur, aby ste to teda vyskúšali si aj reálne na našich finančných prostriedkoch. Ale takto by sme vám to len zatiaľ nezáväzne približili, keby ste mi povedali, že vás zastienime pri počítači na tých pár minút. Takto telefonicky vás bude kontaktovať jeden z našich manažerov, ktorý vás prevedie vašej internetovou stránkou. Tak viete mi niečo z toho povedať? No takto, v podstate je to, keď si pozrite, prejdete na našu stránku na Airnefix, áno, takže keď si dáte www.ironfx. .com.bm. Ale Iron ako železný, áno, po anglicky, a hneď za tým skrátka Forexu, FX, áno. IronFX, áno? Áno, ironfx.com.bm. BM, OK. Dobre. Dobre, poriadku, tak neviem teda, či máte aj tých pár minút čas, tak to pri počítači, áno. Tak teda, ak dovolíte, teda vás prevedie internetovou stránkou náš manažér. On vám ešte poskytne ďalšie bližšie nezáväzné informácie s tým, že naozaj vás držíme možno tých 5 až 10 minút, ak máte teda čas. Dobre, Dobre, v poriadku, áno. Tak počkajte, prosím vás, na linke, áno. Počujeme sa? Áno, počujeme sa. Zdravím, Mušovský Airnefix. Tak kolegne ma sprepala pre bližšie informácie. Vy aj teda máte nejaké skúsenosti, čo sa týka obchodovania, alebo žiadne? Nie, nemám. Jasné. Áno, by to ani nevadilo, my takto vlastne spolupracujeme aj s klientmi, ktorí nemajú žiadne skúsenosti, hlavne aj z toho dôvodu, že tu by som aj práve toho bezplatne prideleného manažera. Tým, že vlastne tu je výhoda v tom, že teda, keď tam máte toho manažera aj bez skúsenosti, si viete reálne vytvoriť nejaký ten určitý mesačný zisk. V podstate najlepšie by to bolo práve pri tom počítači, aby som to všetko aj vedel ukázať, že vy aj teraz ste asi pri počítači, áno? Áno, jasné. Dobre, čiže môžete si otvoriť našu stránku, je to www.iron ako... A už máte aj stránku, hej? Dobre, taká čierna stránka, červené logo by ste tam mali vidieť na ľavo hore. Dobre. Dobre, môžete sa potom prevodiť aj do češtiny, tam máte na prvom že English, tam keď si kliknete, máte vlastne češtinu. A už keď ste na tej stránke, tak tam si viete potom aj pozrieť vlastne, že čo sme za spoločnosť, ako dlho fungujeme na trhu. Takisto aj to, že spadáme pod vyššie 30 celosvetých regulácií. Samozrejme aj na Slovensku spadáme pod Národnú banku Slovenska, teda je to plne regulovaná licencovaná spoločnosť. S tým, že sme známa spoločnosť práve tým, že ponúkame tohto manažera, ktorý vám vlastne dáva tie hotové informácie. Vy si na základe toho viete vytvoriť nejaký určitý mesačný zisk, ako možno aj kolegyňa spomínala, že ten priemer je okolo 15 až 25% mesačne, ale samozrejme môže to byť aj viac závislé od toho klienta, akým spôsobom na tej burze obchoduje. Tie profity sú aj preto také vysoké, lebo tu vlastne tým, že sa obchoduje na krátke pozície. Nie je to ako napríklad v banke, keď máte zainvestované nejakých dlhopisov alebo vo fondoch, čo je skôr dlhodobé, tak tu vlastne obchodujete na krátke pozície, tým, že vlastne obchádzate všetky banky, lebo idete priamo na burzu. Že vy či si tu zarobíte 10 eur, 100 tisíc alebo 10 tisíc, to je úplne jedno, tak vždy vlastne celý ten zisk ide vám. Hej, s tým ziskom sa s nikým nedelíte. S tým, že v podstate nie je to ani časovo náročné, hej, lebo vy keď tam máte toho manažera, on je tam práve o to, aby vám dal tie hotové informácie, že do čoho sa najlepšie platí investovať. On vám vždy vlastne takto zavolá s hotovou informáciou a vie vám aj s vami teda nastaviť priamo ten obchod, čo trvá tak možno 2-3 minúty pri tom počítači, prípadne aj pri mobile. Hej, ak máte internet v mobile, tak vlastne si viete bezplatne tú platformu nainštalovať aj do mobilu. No a v podstate obchoduje sa tam na vyše 300 obchodných inštrumentoch,
Najčastejšie sa tam obchoduje na forexoch, teda menových pároch, ako je euro voči dolaru, libra voči japonskému jenu, potom rôzne drahé kovy. Tam napríklad aj teraz v tomto období strašne veľa ľudí obchodovalo na naraste zlata, ktoré začalo od nového roku prudko rásť. Potom zase veľmi výhodné obchody boli napríklad koncom roka zase na poklese ropy z komodít, kde vlastne cena ropy vyklesla na dvojročné minimum. No a samozrejme sú tam aj potom rôzne dlhodobé akcie alebo rôzne indexy, či už americké alebo európske. A takisto dá sa tam veľmi dobre obchodovať aj na, alebo teda dalo sa hlavne pred 2 rokmi obchodovať veľmi dobre aj na tých kryptomenách. Taký známy bol vtedy ten Bitcoin, keď mal taký veľký nárast. Aj na tom sa dá. No a samozrejme, je tu výhoda v tom, že nepotrebujete na to nejaký veľký kapitál, lebo u nás vlastne minimum na otvorenie to live účtu je od tých 200 eur, čo vlastne minimum na otvorenie to live účtu si môžete tie prvotné obchody na tej burze si viete vyskúšať kľudne aj za nejaké 3-4 eurá z tej minimálnej sumy. Čiže aj keď si tam ten klient vloží tých 200 eur, chce najskôr vidieť nejaké výsledky, ako to funguje, či by to aj pre ňo bolo zaujímavé, tak dá sa to aj z takéto nižšej sumy vyskúšať. Myslím, že keď sa vám to páči, samozrejme pokračujete ďalej. Keby nie, tak vy si viete kedykoľvek z tie peniaze vyťahnuť, spoluprácu ukončiť, keďže tu vlastne sa ničím neviažete. Čiže vy aj keď si takto vyskúšate... Potom s tým vyberaním peniazom to ako vlastne funguje? Vlastne klasicky, vy keď sa zaregistrujete, vám sa vytvorí účet na vaše meno, na vaše údaje v jednej z tých celosvetových bank. Pre tých slovenských a českých klientov je to Unicredit Bank. Pre slovenských klientov normálne na Slovensku, kde sa vám vlastne vytvorí tento tradovací účet a s ním vstupujete na burzu. Vy keď sa vložíte nejaké prostriedky, tam sa klasicky vkladajú buď cez internet banking, alebo vlastne klasicky kartou, tam máte vlastne prostriedky vtedy hneď aj pripísané do niekoľkých minút. No už napríklad, keď si to chcete vytiahnuť, vy máte normálne prístup k takzvanému tradovaciemu portálu, kde si vlastne vykonáte všetky tieto operácie, čo sa týka vkladov, výberov. Budete si chcieť napríklad vytiahnuť prostriedky, tak si tam zadáte výšku sumy, ako si chcete vytiahnuť, zadáte výber a vlastne tie prostriedky sú vám pripísané späť na váš klasický účet, z ktorého si vlastne robili aj vklad. Ten výber trvá maximálne nejaké tie cca 3 pracovné dni, ale väčšinou je to aj rýchlejšie. Vy si napríklad v jeden deň večer zadáte výber a väčšinou už na druhý deň ráno už sú prostriedky vlastne pripísané späť, takže tie výbery sú tam celkom rýchle. Teraz hlavne ako sú tie tradovacie už aj na Slovensku, predtým boli robené v Čechách a ešte predtým ešte dávnejšie v Nemecku, tuším, že tam boli tie tradovacie účty. Čiže teraz je to vlastne takto robené. Ja som si vyhľadal teraz tú vašu stránku a pozerám vlastne recenzie, že od 2015 nevyplatené peniaze a podobne. K tomu sa mi viete nejak vyjadriť? Áno, tam vlastne v tomto čase, to bol taký globálny problém nielen našej spoločnosti a viacerých spoločností. Ono to bolo spôsobené bonusom, ktorý tam bol kedysi ponúkaný vlastne z určitého vkladu. Tam vlastne kedysi to bolo tak, že klient, keď si tam vložil 10 000, tak získal 100% bonus ďalších 10 000 k účtu na to obchodovanie. Ten bonus bol nevyťahnutelný a tam vznikol iba taký problém, že proste niekde vo svete bola určitá skupina ľudí, ktorí si tam povkladali naraz po 10 000, získali tento bonus a oni si to chceli naraz aj vyťahnuť s tým bonusom. Chceli to proste nejakým spôsobom obísť. Tým, že im to bolo zablokované, tieto výbery, kvôli tomu, že to mali zadané zle, tak vlastne tým, že tam bolo v jednu chvíľku toľko výberov zablokovaných, tak oni vlastne začali to kontrolovať regulácie výber po výbere, lebo na to tam sú tie regulácie, ktoré kontrolujú vklady, výbery. No a tým, že vlastne bolo taká veľká časť zamietnutá, tak vlastne vtedy sa po celom svete zablokovali na chvíľku tieto výbery, že na to doplatili potom aj klienti nielen vo svete, ale aj na Slovensku, aj v Čechách, proste tu všade v okolí. S tým, že oni sa samozrejme k tým prostriedkom dostali, len to trvalo dlhšie, netrvalo to ako klasicky do tých 3 pracovných dní, ale kľudne tie výbery trvali aj 2, 3, 4 týždne, kým sa tí klienti dostali k prostriedkom, lebo proste sa to začalo kontrolovať výber po výbere. Ale potom samozrejme zase vznikli nové regulácie, tie bonusy boli na nejaký čas aj úplne zrušené, kým sa tam zase poupravili všetky rôzne podmienky týchto bonusov, že on to bolo na nejaký čas aj zrušené a od roku 2017 tam boli vytvorené zase nové účty, kde už samozrejme sa to zase všetko spracovalo rýchlejšie, boli tam aj nové regulácie, ktoré to začali riešiť oveľa rýchlejšie. Preto už vlastne spadáme pod Národnú banku Slovenska, aby to bolo vlastne všetko rýchlejšie. Už má každá jedna divízia vlastne tú svoju reguláciu, ktorá vlastne rieši tieto vklady, výbery. Čiže odtedy už by tam nemali byť žiadne problémy. Normálne, keď si tam vložíte prostriedky, zadáte si výber, kedykoľvek si viete tam tie peniaze vložiť, kedykoľvek zase naopak aj vytiahnuť. Lebo ako vrajím, to bol vtedy taký globálny problém nielen našej spoločnosti, ale väčšiny spoločností, kde vlastne doplatili aj na to, že tam boli tieto bonusy. A ono vlastne na dlhú dobu bolo... Vyplatíte už odtedy, áno?
Nie, že nevyplatíme, však oni boli už vyplatení, títo. Väčšina teda klientov boli vyplatení, čo mali normálne už potom tie výbery zadané, hej, bez tých bonusov. Ja licenciu v 2019 a tam je to vlastne, že stále čakajú na peniaze a podobne, že zamietli výbery a podobne, takéto veci teraz čítame. Viete, ako viete, ako vraj, my sme veľká spoločnosť. Zoberte som, že na Slovensku máme vyše 40,000 klientov, globálne máme vyše 1 000 000 tých klientov. Samozrejme, takí klienti, tam ide aj o to, že keď sa nejaký klient zaregistruje sám do našej divízie celosvetovej cez stránku, tak spadá do tej celosvetovej divízie, tam nemá toho manažera ani nikoho. Hej. On ten klient, keď si tam zadá nejaký výber, má ho zadaný zle. Jemu keď príde napríklad e-mail v angličtine, že to má zadané zle, ten klient po anglicky nerozumie, tak... Anglické recenzia ja teraz čítam. Viete, ja neviem sa vám k tomuto vyjadriť, že prečo má niekto pozastavený výber alebo nie, viete, mám na starosti väčšinou obchody klientov. Ale čo sa týka našich klientov na Slovensku, tak tam viem zaručiť, že tam normálne, čo sa týka vkladov výberov, tam není s tým problém, hej. Ale ako vrajím, väčšinou je to problém iba tých samotných klientov, hej, lebo veľakrát boli aj také problémy, že klient tam mal napríklad naotvárané pozície, mal tam, neviem, vymyslím si 5,000 na účte, on mal naotvárané pozície za 4,000 a zadal si výber, hej, napríklad 3,000, hej, čiže to bolo úplne nelogické, že proste tie prostriedky ma nemohli odísť, keď tam mal otvorené pozície ešte za väčšiu hodnotu, ak si zadal výber, dajme tomu, hej. A takisto veľakrát je problém presne aj s týmto, že klient tam získa nejaký bonus, lebo tie boli zase obnovené, hej, ja neviem, vymyslím si, teraz je tam 40% bonus, hej. Niekto sa vloží 1,000 eur, získa od nás 400 eur bonus, a ten klient si teraz napríklad zadá výber 1,400 eur, hej, ale samozrejme takisto tomu bude zamietnuté z toho dôvodu, bo tých 400 eur je bonus. Ale samozrejme tí klienti, ktorí majú tých manažerov, tak aj o to je tam ten manažer, že vlastne hneď kontaktuje toho klienta, že to má zadané zle, že si to musí zadať na novo, keď si to chce vytiahnuť, tak si tam musí zadať výber tých 1,000 eur, alebo teda tých prostriedkov, ktoré sú jeho, hej, nie aj spoločne s tým bonusom. Tých 400 vlastne to bonus to potom nie je jeho, áno? Áno, samozrejme, lebo to je ako bonus, hej. To je vlastne ako, to má veľa spoločností, hej, aj hociakých iných spoločností to má vlastne, že vždy je tam nejaký bonus k tomu vkladu, hej. On ten klient si to môže zadať, nemusí ten bonus, ale je tam vlastne u nás je to napríklad tak, že od 500 eur vyššie máte 40% bonus. Teda, čo môžete sa napríklad... bonus dostanem, ale vlastne nie je môj, akože tomu celkom nerozumiem. Tak viete, samozrejme, zase musíte si brať do úvahy aj toho, že kebyže my takto rozdáme peniaze, tak samozrejme to by asi spoločnosť skrachovala, kebyže teraz niekto sa vloží 1,000 eur, získať na 400, on si to vyťahne, tak to by každý tam takto vkladal samozrejme a vyberal hneď. Ale tam ten bonus je vlastne na to, že mám na vyšší objem, vy vďaka tomu bonusu o tú sumu viacej zarobíte, o tých 400 eur vlastne vďaka tomu bonusu viacej zarobíte. Samozrejme zisk z toho bonusu už je váš. Však to som chcel teraz hovoriť, že ten bonus, alebo teda ten zisk z toho bonusu už je váš. Ale tých 400 eur vám tam stalo sa na to obchodovanie, hej? Lebo samozrejme, že logicky vy zarobíte hlavne pri vkladoch, hej, keď tam máte napríklad 10 000, získate 4 000 eur, tak samozrejme je to viac, hej, ako keď tam máte 10 000, tak je viac, keď tam máte 14 000, samozrejme na 14 000 logicky aj viacej zarobíte. Hej, čiže ten napríklad zisk, vy keď sa napríklad zarobíte, božte sa 10 000, máte 4 000 eur od nás, zarobíte, tak ja neviem, zarobíte 2 000, 3 000 eur napríklad za mesiac, tak to už je vaše, hej, ten zisk. Ale ten bonus, čo tam je, tých 4 000, to je ako stále proste bonus našej spoločnosti, ku ktorému sa vy neviete dostať, ktorý si neviete logicky vyťahnuť. Ale kebyže si zadáte, zarobíte tam 3 000, že budete mať, najmä tomu z vašich prostriedkov 13 000, tak to už je vaše, to si viete vyťahnuť. Ale tých 4 000 eur si vyťahnuť neviete, bo to je stále bonus našej spoločnosti, hej. Takže on vám tam logicky slúži na to, že vám na vyšší objem viete vďaka tomu bonusu viacej aj zarobiť. Ale samozrejme ten bonus je stále nevyťahnutelný. Jasné, vy tam potom ste brávali, alebo tá pred vami, že tam je nejaký priemerný 20 až 25% zisk, alebo niečo podobné? Áno, áno. To je taký priemer našich klientov, samozrejme, ale je to spriemerované. Každý klient tam má ten profit iný, hej. Samozrejme, taký klient, ktorý tam spraví 1-2 obchody za mesiac, tak jasné, že ani zďaleka nedosahuje takýto profit. Ale zase takí klienti, ktorí sa tomu venujú častejšie, máme aj takých, ktorí tam od rána do večera non-stop obchodujú, tak samozrejme takí klienti tam majú tie profity aj oveľa vyššie. Hej, lebo ak som spomínal, jedná sa o krátke pozície, to znamená, že vy si otvoríte nejakú pozíciu,
nejakú krátku, napríklad na náraste zlata, alebo na náraste ropy, alebo na čomkoľvek si to proste nadstavíte s tým manažerom a nadstavíte si tam už vždy dopredu, aby ste to nemuseli sledovať, tak si viete dopredu už nadstaviť tzv. Take profit, alebo teda nejaký určitý zisk. Hej, napríklad si nadstavíte, že keď tam bude zisk, ja neviem, napríklad 40 €, tak obchod vám automaticky zavrie, profit vám pripíše na účet. Čiže vy si to takto nadstavíte, hej, dajme tomu behom toho jedného dňa sa ten obchod zavrie v tom zisku, manažer sa vám ozve, že OK, obchod bol uzavretý v takom a v takom zisku, keď budete zase pri tom, môžeme pokračovať. Vždy to samozrejme závisí od vývoja toho trhu, hej, bo ten obchod môže behať, alebo teda bežať niekoľko minút, môže trvať aj niekoľko hodín. Hej, závisí to už iba od toho, ako sa vyvíja ten trh. Samozrejme už na to tam máte potom rôzne stratégie, ktoré sa používajú pri týchto obchodoch. Hej, takže tam vrajím, no tam to závisí od viacerých faktorov, lebo niekto má aj väčší zisk, niekto menší, čiže to je fakt iba taký priemer. Není to také, že každý ten klient teraz bude mať tých 25% presne aj do 1%. Jasné, že sa kľudne môže stať, že ja tam niečo vložím a z toho nič neuvidím, lebo tam nebude žiaden zisk, no? Tak samozrejme je to burza, hej, čiže tak ako tam máte zisky, tak môžete tam mať takisto aj straty, hej, závisí to všetko od vývoja toho trhu. Ale samozrejme aj to sa snažíme tomu nejakým spôsobom zabrániť, aby tam bolo to riziko čo najnižšie, hej. Riziko tam je stále, samozrejme, bo nedá sa samozrejme obchodovať bez rizika, hej, nič nie je 100%. Takisto ani obchodovanie na burze, lebo vždy tam máte nejaký určité riziko, ale to riziko si znižujete práve tým, že máte vlastne rôzne analýzy, ktoré vám chodia do mailu, máte vlastne toho manažera, ktorý vám pomáha s rôznymi stratégiami. Takisto na burze si viete nadstavať aj tú maximálnu stratu. Hej. Poviete si napríklad, že nechcete prísť v obchode o viac ako 10 € napríklad, tak si tam viete nadstaviť. Ako náhle sa ten trh otočí proti vám, že to pôjde proti vám ten obchod, tak ako náhle sa ten obchod dostane do straty tých 10 €, tak obchod vám zavrie. Hej, v tej danej strate. No jasné, okay. Takže akože dá sa tam toho kopec nadstavať aj vlastne práve na to je tamto manažerské oddelenie, lebo samozrejme ten klient, kebyže obchoduje sám bez skúsenosti, tak jasné je, že skôr či neskôr, aj keby niečo zarobil, tak je veľká pravdepodobnosť, že skôr či neskôr to tam stráti, lebo nevedel, ako má reagovať v rôznych situáciách, alebo kedy vlastne vstúpiť do tej pozície, kedy sa vyhnúť nejakému obchodu. Ale keď tam má toho manažera, tak je tam práve o to, aby ten manažer vlastne ho informoval, že čo sa dneska bude diať na tom trhu, do čo sa oplatí investovať, koľko tam je zarobiť. Mám zo ziskov, alebo ako to vlastne funguje? Manažer je platený z tzv. Spreadov. To je vlastne rozdiel medzi nákupnou predajnou cenou. Ono to znamená, že vy keď si otvoríte nejaký obchod, tak nezačínate na nula, ale v nejakom malom mínuse. A vlastne hneď po otvorení tej danej pozícii, keď sa dostanete do nejakého malého mínusu, tak vlastne ten obchod, keď sa dostane na tú nákupnú cenu, tak vy ste na nule a od tej nuly vlastne vám ten obchod začne zarábať. Až kým sa neuzatvorí v nejakom určitom zisku a vlastne po uzatvorení toho daného zisku vlastne my z toho máme ten spread, ten rozdiel medzi tou nákupnou predajnou cenou. Oni sa pohybujú približne od 0 do nejakých 2%, či tieto spready sú dosť nízke. Vy keď zarobíte na obchode 30-40 €, my máme v prepočte nejakých 60-70 centov, hej, čiže to sú minimálne tieto pre klientov vlastne zanedbateľná suma, dá sa povedať. Sa robí na tom tých 60 €? Ešte raz? Či to je teda bežné, že sa to vôbec stáva? Tak samozrejme, náš by sme nemali vyše 40 000 klientov, hej, čiže je to úplne bežné. A tých 60 €, viete, závisí to od výšky toho vkladu. Hej. Sú tam klienti, ktorí tam majú povkladané aj po 50, po 100 000, tak samozrejme, že takí klienti tam majú väčšie zisky ako 60 €. Jasno, vy tam máte závisí to vždy od toho vkladu. Osobne napríklad. Ako? Vy tam máte aké vklady osobne? Tak viete, no to už sú interné informácie, hej. A tak samozrejme, že aj ja tam mám zainvestované, to je jasné, hej, keďže sa tomu venujem. Uh-huh. A koľko to teda vynáša vám? Tak je to rôzne, viete, sú mesiace lepšie, kedy sa tam dá oveľa viacej zarobiť, sú mesiace aj horšie, kedy tie zisky nie sú tak vysoké, ale tak viem si tam vždy... Tak vravím, je to rôzne, hej. Teraz napríklad, neviem, koľko je to presne percentuálne, ale tak určite nejakých 50%, možno cca. Hej, čiže to je rôzne. Jasne, vravím, to závisí všetko od... Keď to je 50%, tak o akých sumách? No, vravím, to sú interné informácie, viete, toho nemusím ani hovoriť, že koľko je tam zainvestované. OK, tak teda pekný deň prajem. No, tak aj vám pekný deň. A držte sa teda, robte za 500 € minimálku dopo.